Ja som ho poznal v rôznych, aj takých oficiálnych stretnutiach, ale ako človek, tak to bolo vždycky také niečo, čo je nezabudnutelné. A poviem napríklad jednu takú malú príhodu, že to som už bol garantom pre ošetrovateľstvo na našej vysokej škole a prišiel do Všeobecnej nemocnice AKH Viedeň na riaditeľstvo za mňou a nikdy neprišiel s prázdnymi rukami. A čo ma tak naozaj až dojalo, nielen to úprimnosť, že čo ako to on to vedel komunikovať, doniesol krabičku sáčkového čaju. Mi to podal, ja som sa na to pozrel. Úprimný človek, spontánny, dostal som niečo, že príde a ten čaj som si naozaj s chuťou potom aj vychutnával. Takže to je taká jedna maličká spomienka, taká spontánna na profesora Vladimíra Krčmeryho.